Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán premiér, vážené predsedníctvo, vážené excelencie, milí hostia, milí delegáti, je mi naozaj veľkou cťou vystúpiť na tomto slávnostnom sneme pri príležitosti 20 rokov tejto veľkej strany. Viete, nás sa niekedy v našej generácii pýtajú, že prečo spolupracujete práve so Smerom, prečo práve Smer, keď všetky médiá alebo väčšina médií hovoria, že to je zlá strana, keď väčšina mimovládnych organizácií hovorí, že to je zlá strana. Ja sa pokúsim túto otázku dnes raz a navždy zodpovedať. Smer SD je najväčšou stranou na Slovensku, Smer SD je najkomplexnejšou stranou na Slovensku a Smer SD je jednoducho stranou, kde sme hrdí, že s ňou spolupracujeme. Ja tu vidím zástupcov mladých ľudí, študentov, ja tu vidím zástupcov zamestnávateľov, ja tu vidím zástupcov zamestnancov, vidím tu odbory, vidím tu zástupcov dôchodcov, vidím tu zástupcov všetkých generácií. Za to všetkým z vás, dámy a páni, patrí jedna veľká gratulácia. Ste najkomplexnejšia strana. Mladí ľudia musia do politiky prinášať niečo ako modernizáciu. Mladí ľudia majú prinášať nové témy. Mladí ľudia majú vysvetľovať staršej generácii, aké sú ich potreby. A to je niečo, čo sa ako mladí sociálni demokrati pri Smere SD snažíme. Snažíme sa, aby strana bola čo najsociálnejšou, a to aj vo vzťahu k mladým. Naopak, starší ľudia nás musia niekedy ukočírovať, lebo my ako mladí samozrejme konáme s horúcimi hlavami, máme menej skúseností a za to vám taktiež ďakujeme, že dokážete nás ukontrolovať, že nám dokážete povedať, že ktoré témy sú dobré, ktoré témy sú horšie a že tento vzťah, táto symbióza naozaj v tejto strane funguje. A ja osobne si myslím, že Smer sociálna demokracia je jediná strana, kde funguje symbióza medzi mladými a starými. Opäť gratulácia. Ukázalo sa to na komunálnych voľbách, kde sme mali možnosť, a za túto možnosť ďakujeme, postaviť množstvo kandidátov, z ktorých niektorí boli úspešní. Dneska máme niekoľkých starostov, máme množstvo komunálnych poslancov. Ukázalo sa to na prezidentských voľbách, kde sme dostali možnosť byť súčasťou predvolebnej kampane a dostali sme možnosť získavať skúsenosti. Ukázalo sa to na eurovoľbách, kde väčšina kandidátky bola do 40 rokov a je to fakt, ktorý médiá spomínali naozaj minimálne. Áno, reálne, Smer SD mal jednu z najmladších kandidátok. A za to ďakujem za predsedníctvu. Je to naozaj výborné. A pevne verím v neposlednom rade, aj keď v tomto momente nemôžem byť veľmi konkrétny, že sa to ukáže aj na parlamentných voľbách. Jedného zástupcu mladých sociálnych demokratov, Matúša Šutaja Eštoka, už poznáte. A verte, že tam budú aj ďalší, ktorých samozrejme teraz nebudem menovať. Ale nejde len o kandidátku. My spolupracujeme aj na kampani. Povedali sme si, že do týchto volieb pôjdeme s vami. Sme silní, je nás veľa, máme stovky členov. A naozaj chceme držať za jeden povraz a chceme s vami tieto voľby vyhrať, lebo táto strana, dámy a páni, vie vyhrávať. Takým môjim posledným posolstvom na odľahčenie, keďže ako ste si iste všimli, tak kampaň začala a ja si myslím, že ako mladý človek si môžem dovoliť vás požiadať o to, že popri tom, ako veľmi snaživo a úporne podporujete stranu v terénnej kampani, a pevne verím, že to aj bude pokračovať tento rok a začiatkom budúceho roka, tak chcel by som vás ako mladý človek, ktorý je aktívny na sociálnych sieťach, poprosiť, aby ste stranu podporovali a zároveň aj mladých sociálnych demokratov aj na sociálnych sieťach. V dnešnej dobe je to jeden z nástrojov kampane, je to veľmi silný nástroj kampane a dokonca sa napríklad cez Facebook dajú vyhrať aj voľby. Preto prosím vás, popri tom, že stranu podporíte v terénnej kampani, podporte ju aj online, lajkovaním, zdieľaním, komentármi. Buďme silní,
v reálnom priestore, ale aj v online priestore. Čo dodať? Ďakujem za možnosť vystúpiť, gratulujem ešte raz k 20. výročiu a pevne verím, že symbióza mladších a starších členov a podporovateľov Smeru bude naďalej fungovať a že voľby v roku 2020 s výborným, mladým a dynamickým lídrom vyhráme. Ďakujem veľmi pekne.